štvrtok po hlasovaní by mala byť schôdza, kde budeme odvolávať ministra Budaja z viacerých dôvodov. A jeden z tých dôvodov je aj ten, že totálne zlyhal pri manažovaní počtu medveďa hnedého na Slovensku. Medveď hnedý na Slovensku je premnožený. To je realita. Ja si osobne myslím, že tie počty sú niekde okolo 2,5 až 3 tisíc kusov medveďov na Slovensku. A či chceme, či nechceme, nedá sa to vyriešiť tam, tak ako hovorí minister Budaj, že aby ľudia nechodili do lesa mimo chodníkov, aby sa zatvárali odpadky z koše s odpadkami, aby sme proste pomaly plašili tie medvede a húlakali, keď sme v lese a tak ďalej. Jediná cesta je redukcia počtu selektívnym odstrelom. Dominantný samec potrebuje nejakých 40 tisíc hektárov na to pôsobenie, samica 10 tisíc hektárov. Keby sme to sa držali týchto čísel, tak sa hýbeme niekde možno, že 700-800 počtu kusov medvedia hnedého. Tak ako sa dnes na dennodennej báze prejavujú strety medvedia s človekom. Ja napríklad dnes som dostal informáciu, obec Uhrovec pri Banovciach nad Bebravou dávala na stránku zase, behal medveď pri dedine a tak ďalej, upozorňovali. A takéto strety a takéto informácie sú na dennej báze a ja si myslím, že toto je jedno zlyhanie ministra Budaja, ktorý sa tvári, že nič sa nedieje, všetko je v poriadku a neviem, dokedy budeme čakať, pokiaľ fakt nezabije napríklad nejaké dieťa alebo niečo sa nestane. A ja si myslím, že je veľmi treba rýchlo k tomu pristúpiť. Hlavne sa to týka ľudí, ktorí žijú v týchto regiónoch, ktorí proste musia prichádzať do styku, lebo idú cez les, idú do lesa a proste dennodenne sa stretnú s tým medveďom. Na jednej strane ministerstvo životného prostredia riadené tretím sektorom a mimovládnymi organizáciami chce vo veľkom presadzovať mäkký turizmus na Slovensku a mäkký turizmus znamená to, že niekoho zoberete a vedete ho nie po turistickej značke, ale idete niekde lesom a ukazujete mu nejaké krásy a možno, že aj nejaké tie zvieratá, možno, že aj toho medveďa a tým pádom potom úplne to je pre mňa nepredstaviteľné. Samozrejme, že je premnožený, tie strety sú. A pokiaľ chceme to, že nechceme chodiť do toho lesa, no tak potom čo, vysťahujeme sa zo Slovenska, nechajme to tu tak a poďme preč. Dajme priestor tým medveďom a nechajme ich tu žiť. Čiže musí byť tá symbióza žitia toho človeka s tým medveďom. Medveď nemá prirodzeného nepriateľa. To znamená, že mám dostatok stravy, dostatok komfortu na to, aby sa vo veľkom množil. Tie prírastky sú podľa mňa brutálne. Aj také vyhlásenia ministra Budaja, to svedčí o tej jeho nekompetentnosti, o tom, však už to všetci dobre vieme, že sa vyjadril o tom, že medveď hnedý je vegetarián a fakt ako len tú nejakú zeleninku už normálne mám pocit, že veľakrát začínajú aj samotní bačovia, ktorí chovajú pasu ovce, volať, že prišiel do košiara medveď a nezautočil na ovce, ale začal pustiť sa do tej slamy a sena, hej, alebo taký nezmysel, ktorý podal minister Budaj, že niektorí, ktorí chcú si odfotiť medveďa, tak natierajú medom stromy, aby prilákali medveďa, ako ja neviem, asi pán minister pozeral veľa rozprávok v detstve.